Niečo sa ti marí, niečo, čo si chcel. Niečo, čo si chcela, nevieš nájsť cieľ. Nenájdeš to v knihe, ani na sieti. Možno sa ti prisní, možno zasvieti. Keď sa pozrieš lepšie, alebo len zblízka, zazdá sa to väčšie, ak to neutečie. Uteká to stále, uniká to rýchlo. Zrazu je to malé, ako by to stíchlo. Nie je to na sever, ale ani západ, ani smerom na juh. Ako to máš chápať? Nenájdeš to v knihe na spodnej poličke. Máš to celý ten čas vo svojej hlavičke.